No, takže toto je prvé video na tomto kanáli. Tento kanál je iba proste taký, že na spomienky. Tak teraz, ako môžete vidieť, idem pozrieť nad Odorínom je taký kríž. Do neho pred 2 dňami o polnoci opití ľudia narazili, tak idem sa na neho pozrieť teraz. Takže sa vám ohlásim na mieste. A sme tu. Tak išiel jasné. Takže tu kde stane, z cesty išiel tu. Tam je vyreté. To sú čiastky samé od auta. A tu išiel. A tu. Asi ešte daj nebolo, ale no. Tu čuchol podvozok. A tak sa vidí. Tak je. Toto cez krak prešiel, fajne. Išiel tu. Toto čuhol. Toto tu. A tak ide sa do kríža. A tu tak asi stal. A potom to, aj toto tu celé vlastne posledné. Palice polámané od toho motora. A tu sú ďalšie veci asi, čo asi bral za sebou. Lebo asi túto stromu narazil, neviem. Alebo to letelo stať až tu, neviem. Ale tu asi tak je zastal. Dobre, to sú ďalšie veci. Z auta. No, takže tak. Takže tak, no, toto okolo mesta posunú tu vlastne až tak. Takže dosť dobre. Zdemolované, tam je jamník. Tam vlastne tak letel cez kraky, to prešiel, tak toho. A tam ešte je ona. A z cesty proste tam, z stopy, letel tak cez ten krak, všetko tu poničil. Tak, toto bol na spodku a toto vec ešte tu odrútil a prišiel stamať rovno tu do stromu. Tak, vlastne poničené, tu sú ešte také čiastky z auta, hej, také plasty, také toto je termo, čo mali udržať teplotu asi v motore, hej, tu je drevo, tu je tiež, až tak, no, a nechápam, jak toto tu mohol posunúť o toľko metre, no, vlastne to je možno, že aj metre, hej, čo tam na rybac, železo pokrivené, všetko. Stojím tu tak pri ceste až hore, ale je to dosť strmé a neviem, či to na videu dobre vidno, asi ani vrz nie. Opa. A som tu pri ceste. Wow. A tu tak blízko nechcem ísť, bo auta to budú turbiť po mne. Idem na tam nižej, kde som stal. Ňou.
A to tak. A dole to je dosť náročné ísť. Semtex. To sa ešte predáva taký nápoj? Semtex, hej, to v jednom videu je to Semtex. Na odvece bol tam taký plagát. Semtex, Energy Drink. Bus auto ide. Čakaj, koľko, jaké to je osnaté. A neviem, či tam chcem skúknúť do tej skaly. Cez také osne. Neviem skúsiť. Džusík, nejaké deťatko muselo piť. Takže no, zistenie, nie sú to skaly, je to nejaký plastový sačok z nejakého materiálu asi. Au, do ryťa nemusíš píchať, more. Pihňače. Aha, žulky, na komu došli na ceste. Čo to? Strný svah, to nevidno, ale... Čakaj, ti priložím tak telefon. To je tak... Tak to je strme. Tak na krivo, budem to rozdávať z kameru, tak to je strme. Takže tak. Fajne, ako sa tak porezal. Hej? Ja pichujače. Jak mi sletí, no? Jaký sletí. Je to špinavá. Dobre.